To je smiešné. Pozri sa na to. Páči sa ti to? Pozri, môj nový tanec. Ahojte všetci, volám sa Jess. Som tu nová a toto je môj Labubu. Vyrobil som to sám. Chce sa niekto hrať spolu? Myslíš to vážne? Je to hrozné. Si loser. Ustúp z cesty. Loser. Pozri, čo mám, skutočný Labubo. A nie len jeden, ale 5. A to všetko na mojom roztomilom batohu. Aké pekné. Je to skutočný Labubu, čo máš? Poď sem. To je to, čo znamená skutočný. A na rozdiel od tvojho, nevisí na batohu. Nosí ma. Oh, wow. Len sa na to pozri. Pánečku. Nie. Ach, nemyslela som si, že na tejto škole budú také bohaté dievčatá. Chudák Labubu. Prečo ho spútať? Poďme, môj priateľ. Poďme a ukážme všetkým. Och nie, Labubu, nechoď. Musíme rýchlo niečo vymyslieť, aby sme ho oslobodili. Pozrime sa, čo mám. Moje raňajky. Odtrhnem viečko a použijem ho na pretrhnutie reťaze. Je to ako hádzanie frisbee. Všetci ustúpte, ideme na to. Pozor! Čo? Ach! Čo je to za strašný zvuk? Čo je s tou reťazou? Ach, nie, môj Labubu. Kto to urobil? Myslím, že som to urobil. Nie, neurobil som to. Hurá, som voľný. Ďakujem ti veľmi pekne. Zachránil si ma. Teraz sa môžem vrátiť domov k svojej rodine. Veľmi mi chýbali. Poď so mnou, predstavím ťa. Určite ťa majú radi. Čo? Kam? Čo? Kam ideš? Si môj. No, s Bohom. Uvidíme sa neskôr. Ahoj, Molly. Chceš, aby som ti dal jednu z mojich? Nepotrebujem tvoje deti. No, sú v poriadku. No tak, nebuď smutná, moja milá. Táto škola je trochu trápna. Chudoba je všade okolo a zábava je primeraná. Žiadna elegancia. A teraz ti ukážem, ako skutočne bohatí trávia svoj voľný čas. Ty nie, pochop to. Čo to bolo? Áno, konečne vonku. Hej, kde si chuligán? 99-100. Počkaj, to nie je moja lopta. Divné. Hrať gól. V škole? Aká hrozná vec. Dobre, ale skutočná krása zaujíma každého. Tu je moja kozmetická sada. Začnime s očami. Nechajte ma naniesť tento očný tieň, potom pridáme linky a niekoľko piech. Namaluj mi pery a nezabudni na púder. Prepáč. Myslím, že musím ísť. Tu je moja skrinka. Pozrime sa. Kniha na matematický test. A kto to potrebuje? Nemal som to rád na strednej škole. A toto je niečo úplne iné. Milujem skateboarding. Vďaka nemu si všetci mysleli, že som cool na mojej poslednej škole. Pozri, ako to viem. A teraz môj podpisový trik. Áno, sleduj to všetko. Presne tak. Ešte trochu a... nie. Do keľu. Myslím, že je to učiteľ. Nie, padam. Bolestivé. Nemôžeš jazdiť na skateboarde v škole a nerobím výnimky pre nikoho, ani pre nových. Vezmi si učebnicu a choď teraz do triedy. Všetci v triede, vy lenivci, rýchlo, hodina začína. Nie, slečna Phoebe už, ale možno urobíte pre mňa výnimku? Čo je toto? Peniaze? Snažíte sa ma podplatiť? Nedám sa podplatiť. Choď teraz do triedy. Dobre, bežím.
Každého možno podplatiť. Otázka je len za koľko. Chceli by ste toto, slečna Phoebe? Čo tu máme, diamant? Ó, našťastie mám dosť sily, aby som ho rozdrvil. Choď do triedy. Nenechajte učiteľa čakať na vás. No, deti, naša hodina začína. Myslím, že je čas ísť na hodinu. Takže, deti, dnes všetci píšete test. A za pokus o podvádzanie vám okamžite dám 2. Bez diskusie. Váš čas začína. Myslím, že ste ma nepočuli. Začnite. Áno, jasné, samozrejme. No, trik s peniazmi nevyšiel. Je čas použiť záložný plán. Je dobré, že som si ho pripravil vopred. Mám odpoveďový hárok v mojej tube. Stačí ho získať a voilà, mám dobrú známku vo vrecku. Ach, som taký múdry. Dobre, vidím cieľ priamo pred sebou. Podvádzanie. Nedovolím, aby sa to stalo. Ochladilo sa? Je za mnou niekto? Nie, zachraňte ma. Aha, povedal som ti, že ťa hneď vyhodím za podvádzanie. Haha, pokračuj. Gratulujem k 5. Nenávidím matematiku. Fuj. No, môj plán B je oveľa jednoduchší a overený. Hej, Bifloš, chceš si zarobiť nejaké peniaze? Áno, samozrejme. Peniaze. Napíš za mňa test. A rýchlo. Aká otrava s týmto testom? A ceruska sa tiež zlomila. Ach, kde je môj batoh? Dobre, to nie je ono. Ani to. Kečup. Nie je divu, že som ho vzal zo školskej jedálne. To je to, čo potrebujem a niekde mám štetec. Takže to označím kečupom. Áno, fungovalo to. Správne odpovede sú označené a som pripravený. Čas vypršal. Hej, šprt, kde je môj test? Daj mi ho sem. Čože? Čo? Peťka? To je vtip? Čo si to urobil? Ale no, tak. Žiadne žarty, Zlatko. Aha, pretože som učiteľ. Nenechal by som ťa podvádzať, pamätáš? Nemôžeš ma oklamať. No, podľa výsledkov sú všetci tu porazení. Nie. Vlastne, niekto to zvládol skvele. Tu je tvoje A+. Wow, ďakujem. Aký príjemný pocit. Dobre, choď si oddychnúť. Ďakujem. A ty? Choď. Do práce. Po hodine idem na túto krásnu skúšku mojej kapely. No, si najpopulárnejší chalan v škole. Hej, Zlatko, poď so mnou na prechádzku, alebo so mnou. Pozvem ťa na niečo chutné. Ahoj. Naozaj chcem ísť k svojej skrinke a blokuješ mi cesto. Áno, samozrejme. Nech sa páči. Ďakujem. Môj skateboard. Zabudol som, že je zlomený. Prečo sa mi smeješ? Chudák Jess. Môžeš si vziať môj skateboard. To nemôžem opraviť. Počkaj sekundu. Tu, vidíš? Máš nový dizajn. A teraz je to tvoj skateboard. Nech sa páči. Naozaj by som rád videl tvoj trik. Wow, ďakujem. Si taký milý. Mali sme šťastie. No, vždy máme záložné plány. Chlapci, poďme sa zabaviť. Pozveme vás. No, bude to zábavnejšie bez nich. Pravda, Sam? Myslím, že máš pravdu, Jess. Počkaj. Nie škola, ale nejaký zoznamovací klub. Poďme. Čoskoro ideme na hodinu. Aká si krásna bábika. Rád sa s nimi hrám. Poďme ti postaviť krásny dom. Čo? Toto je moja bábika. A toto je moje. Pozriem sa na to. Začnime.
Potrebujem svojho komorníka. Tak, hotovo. Perfektný zlatý koberec. Taký mäkký, že sa v ňom stratíte. Chcem, aby bol celý dom nadýchaný. Moja bábika miluje zlato. Rovnako ako ja. Áno. Nemám žiadne peniaze na zlato, ale mám farebné ceruzky. Prilepím ich na strechu. Wow, perfektné. Teraz vezmime fixky. Nakreslím všetko, čo chcem. Och, aké krásne. Nádherné. Kvety sú dokonalé. Čo je v mojom koši? Fuj. Stará kytica. Ale potrebujem baliaci papier. Nalepím ho na prízemie. Wow, krásne. Pokračujeme. Potrebujem aj drevenú paličku. Wow. Musím urobiť všetko dokonalé. Pozri sa na túto podlahu teraz. Teraz poďme vyrobiť nábytok. Na skvelú pohovku potrebujem nejaké špongie a lepiacu pištol. Poďme všetko zlepiť dokopy. Hotovo! Teraz komóda. Ešte rastliny. Vezmem starohándru a bude z toho koberec, stôl a ďalšie police. Toto funguje tak dobre. 1 sekundu. Pozri sa na toto. Je to tvoj nový portrét. Zaramovať to a zavesiť na stenu. Ešte pár. Je to také útulné. Wow! A záclony. Moja bábika. Pozri sa na prvé poschodie. Je to pekná obývačka. Aká škoda. No, komorník. Zmizni. Pozri, čo tu mám. Vyberme ten najlepší lak na nechty. Tento je super ružový. Nakreslíme srdce. Ach, aké milé. Pôvabné. A čo ďalej? Už si tu. Skvelé. Zmizni. Pozrime sa, čo je vo vnútri. Wow, krásny krp. Aké pekné. Koberec z medveďa a stolička so stolom. Moja bábika si tu môže dať kávu. Milujem ťa. Poďme urobiť krásne fotky. Toto je nádherné. A potrebujeme rám. Zavesím ho v izbe. Tiež nejaké perie. Hotovo. Bábika, pozri, čo som pre teba urobila. Páči sa ti to však? Už je hladná. Pripravila som tvoj obľúbený dezert a koktail. Dobrú chuť, miláčik. Moja bábika má dokonca najnovší iPhone výhradne pre seba. Zavolá Kenovi o pomoc. Začneme pracovať na druhom poschodí. Moja bábika chce biely koberec na podlahe a ružové tapety na stenách. Wow, Ken, si taký dobrý. Ďakujem za tvoju pomoc. Dokonca aj usporadúva nábytok. Wow,
Všetko vyzerá úplne dokonale pre moju obľúbenú bábiku. Ďalší portrét, samozrejme, a Vania. Je to tak cool a ja som pripravený pomôcť tiež. Naplňme Vaniu diamantmi. Tak, hotovo. Tu je mačka mojej bábiky. Skvelé. Moja bábika si konečne môže dať horúci kúpel. Môžeš si oddychnúť, drahá. Tu je zlatá maska pre teba. A pre mňa tiež. Moja pleť musí byť dokonalá. Wow, zlatá maska! Super! Viem, čo treba urobiť. Vezmem nejaký farebný papier, izba bude fialová. Vyzerá to skvele. Čo tu máme? Nejaké farebné gombíky. Vkladám ich do steny. Také krásne. Teraz, poďme si vziať... Pozri na to! Vyrobím koberec z vlny. Je taký mäkký. Teraz prechádzam na plastelínu. Najprv vyrábam toaletu. Wow! Som génius. Teraz nejaké záclony. Chcem jesť cereálie. Wow! Je to tak chutné a mám nápad. Vyrobím sprchu z krabice od cereálie. Počkaj chvíľu. Potrebujem dávkovač mydla a drôt. Tak, hotovo. A záves. Dopadlo to skvele. Niekoľko gumových kačičiek a uterákov. Teraz sa moja bábika musí prezliecť do plaviek. Je čas na sprchu, miláčik. Páči sa ti to? Tak, hotovo. Wow, naozaj to funguje. Podarilo sa mi to. No, mám tu zlatú truhlicu. Pozri sa na moje šperky. Vyrobila som z nich záclony. Na podlahe sú nejaké mince a postavím posteľ. Tu bude lampa, toaletný stolík. No a samozrejme zrkadlo. Teraz má moja bábika spálňu, ale potrebujeme šaty. Tu je môj stylista. Ahoj, miláčik. Volala si ma. Účes. Nie pre mňa, pre bábiku. Samozrejme, miláčak. Urobme niečo dokonalé. A šaty samozrejme. Ako sa ti to páči? To nie je ono. Dobre, zmením to. Ako sa ti páči toto? Wow! Pekné! Tu sú nejaké peniaze. Áno, to je oveľa lepšie. Dobre, ale teraz moja bábika vyzerá ako princezna. To je skvelé a prečítam si tento časopis. Čo? Ups. Potrebovala som niečo vystrihnúť. Myslela som, že to nepotrebuješ. No, poďme ďalej. Pozri, budem mať tu skutočnú pláž. Máme nejaký piesok, hojdaciu sieť a moja bábika môže relaxovať. Vždy môžeš mať dovolenku. Teraz prilepím kvet na strechu. Hotovo. Nemôžem uveriť, že sme to dokázali. Áno, ale môj dom je stále lepší. Pozri sa sám. Je nádherný, ale dobre. Mia sa tiež snažila. Ide jej to skvelé. Napíšte do komentárov, či dom sa vám páči najviac.
Wow, Melissa a Jenna priniesli 2 obrovské domčeky pre bábiky. Aké úžasné. Ale kde sú samotné bábiky? Tu sú. Dievčatá sú pripravené opraviť tieto domy a urobiť ich dokonalými. Jeden je zlatý a jeden bude strieborný. To je skvelé. Poďme začať. Áno, už viem, čo chcem robiť. Ozdobiť svoj dom kryštálmi. Rozsypme ich po celej streche. Wow, trblietajú sa na slnku. Tiež som našla perfektné strieborné okenné rámy. Wow, teraz zavesme balkón na strechu. Perfektné. Pozri na to. Čo je to za hluk? Wow, to bolo rýchle. Toto je moja zásielka. Tu sú nejaké zlaté prúty. Ozdobím nimi svoj dom. Bude to také luxusné. Poďme na to. A samozrejme balkón, zlaté rámy a všetko je neuveriteľne krásne. Čo tak nejaké šmiklavky? Wow, sú obrovské. S tlačením tlačidla máme nejaké kryštály. Naplňame bazén. Aké je to krásne. Bábiky, ste pripravené plávať? Poďme. Toto je tak super. Melissa, ty a ja sme najlepšie kamarátky. Jenna, začnem prvá. Potrebujem nejaké šperky. Pozri sa na tento krásny náhrdelník pre moju bábiku. Položme ho sem vedľa náušníc a nemôžeš sa ho dotknúť. Wow, moja bábika má toľko šperkov. Som vlastne už aj unavená. Dajme si kávu. So zlatom. Celkom nezvyčajné pre mňa. Koho klamem? Wow, pozri na moje krásne pery. Moja bábika chce tiež šálku kávy. Poďme na to. Máme zlatý kávovar. A dezert, samozrejme. Uži si to, Barbie. Všetko pre teba, moja drahá. Wow, Jenna, chceš nejaké cukríky? Medzi tým potrebujem vytlačiť nejaké peniaze pre svoju bábiku. Hurá, funguje to. Perfektné. Teraz opatrne odstrihnime bankovky. Beriem jednu a vložiť ho do peňažného stroja. Wow. Toľko dekorácií a prvá izba je úplne pripravená. Teraz sa moja bábika môže pozrieť na všetky šperky, ktoré má. Môžeš si ich vyskúšať. Zlato ti veľmi pristane. Pozri, prichádza ešte viac. Vedela som, že sa ti to bude páčiť. No. Už viem, čo urobiť s prvou izbou. Potrebujeme obrovské zrkadlo. Pozerať sa na svoj vlastný odraz. Toto nie je len zrkadlo, ale celá toaletka. Tu je nejaký make-up. Veľa z neho. Skvelé. A nejaké tašky a doplnky. Všetko je strieborné, moja obľúbená farba. Wow, pozri sa na toto. To sú krásne šaty.
Určite potrebujeme veľa políc. Áno, viem. Máme veľa doplnkov. Moja dokonalá malá bábika, pozri sa na svoju izbu. Môžeš sa tu nalíčiť, vyskúšať nové topánky a dokonca si vybrať kabelku. Vyšlo to skvelé. Čo sa deje? Jej, máme nové dodávky. Čakala som tak dlho. Táto zlatá posteľ je neuveriteľne mäkká. Našla som aj nejaké vankúše. Je vyrobená zo zlatých nití a šatník mojej bábiky. Pekné. Určite potrebujeme nejaké portréty na stenu a konferenčný stolík. Wow, obľúbený parfum mojej bábiky. Je to neuveriteľné. Pozri sa na to všetko. Všetko je také zlaté, až to oslepuje. Ako sa ti to páči, moja bábika? Myslím, že sa jej páči nová izba. Ako sa majú tvoji priatelia? Čo je to? Jenna? Čo robíš? Toto je perfektné. Pozri sa na túto posteľ. Potrebujeme nejaké vankúše a truhlicu. Geniálne. Čo je toto? Počkať chvíľu. Naplňme túto vaňu diamantmi. Toto je oveľa lepší. Žena, moja bábika má tvoj parfum. Voní skvelé. Toto je pre moju bábiku. Ďakujem, Melissa. Potrebujeme veľa políc. Nejaké čisté uteráky. Toto je skvelý časopis. Pozri sa na toto. Perfektné. Moja bábika si teraz môže dať diamantový kúpel. Nech sa páči. Môžeš si tiež urobiť striebornú masku, vypiť lahodný koktail a samozrejme spať. Toto je ohromujúca spálňa. Počkaj, Melissa, čo robíš? Niečo som vymyslela. Chcem urobiť herňu. Nepotrebujeme prsteň. Potrebujeme len tieto krabičky a cukríky, samozrejme. Wow, je to taká zábava. No, moja bábika, ako sa ti páči tvoja nová herňa? Pozri sa na tento obrovský televízor. Môžeš tiež pozvať svojich priateľov? A toto všetko je pre teba, miláčik. Wow! Pozri sa na šperky, ktoré si vyhrala. To je tak dokonalé. Jenna, pozri sa na to. Perfektná manikúra. Teraz môžeme prejsť na zdobenie izby. Viem, čo chcem. Striebornú fontánu. Naplniť ju striebornými trblietkami. Je to tak krásne. No, takto. Ukladáme nejaké stoličky a stôl. Skvelé. A táto torta vonia lahodne. Toto sú obľúbené pochuťky mojej bábiky na stole. Niekoľko políc a menu. Bude tu reštaurácia priamo doma. Aké nádherné. Páči sa ti to, bábika? Viem.
Fontána je nádherná. Úžasné. Viem. Chcem vziať svoju bábiku navštíviť Melisu. Ahoj, sme hostia. Je úžasné, že ste prišli. Bábiky sa môžu hrať spolu v herni. Je tu veľa zábavy, množstvo rôznych hier. Žena a ja sme tak dobré. Vyrobili sme dokonalé domčeky pre bábiky, jeden zlatý a jeden neuveriteľne strieborný. Dokonca sme prišli s nápadom urobiť bazén. Ohodnoťte naše domy v komentároch.